Knedlíky väčšinou každý z nás pozná, ale my si teraz urobíme trošku takú špeciálnu. Urobíme si knedlu z múky a z ryže naturál. Čo na to budeme potrebovať? Uvarenú ryžu naturál, potom špaldovú múku, kypriaci prášok, trošku soli k tomu a chlebové korenie na ochutenie. Postup je nasledovný. Zoberieme si uvarenú ryžu, ktorú si preložíme do misky, v ktorej to budeme miešať. Teraz si do toho nalejeme vodu. Aby sme do toho mohli zakomponovať múku. Pridáme sol. Chlebové korenie. Chlebové korenie je úžasné, dodá tej knedli krásnu vôňu, krásnu chuť a robí ju nie obyčajnou knedlou. A teraz do toho nasypeme múku. Plus kypriaci prášok, aby nám tá knedla bola mäkká, ľahká, aby sa nám nadvihla. A teraz potrebujeme čistú ruku, ktorou si to pekne zamiešame. Postupne prisypávame múku, aby sme získali z toho hustú hmotu. A vypracujeme si z toho krásny knedlík. Cesto máme krásne vymiešané, musí byť takéto tuhé, nelepí sa už na misku. A druhý krok, ktorý si spravíme, zoberieme olej, ja teraz zoberiem sezamový olej, takto si naolejujem pekne ruky, aby keď to budeme dávať do hrnca naparovať, aby sa nám to nelepilo. A teraz celú tú knedlu si takto pekne rukami dotvarujete, aby to bola krásna jedna hmota. Keď vidíte, že ešte by ste toho oleja potrebovali trošku viacej, čo ja teraz momentálne vidím, tak si to takto ešte viete poliať a ešte zapracovať. Ten olej je dôležitý preto, aby keď to dáme tuto naparovať, aby sa nám tá knedla neprilepila a aby mala krásnu konzistenciu. Samozrejme ten olej tam dodá aj chuť. A teraz urobíme jednoduchý krok, že zoberieme knedlu, pekne takto si ju vložíme do paráka a necháme ju 40 minút naparovať. Prešlo nás 45 minút. Podľa toho, ak chceme zistiť, že či už je knedlík hotový alebo knedla, tak zoberieme si špajchlu a zapichnete. Ako náhle sa vám na ňu nič nelepí, čo mne sa momentálne nelepí, tak viete vypnúť, vybrať, trošku nechať vychladnúť a potom krájať. Tu si treba dať pozor na to, že teplá sa vám bude rozpadávať, preto je treba ju trošku nechať vychladnúť, aby nebola horúca. Aby ste potom na tom tanieri mali krásny knedlík, ktorý má svoj tvar, svoju vôňu a svoju chuť. Takže prajem dobrú chuť.